Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Na tvarohové pagáče budeme potrebovať 250 g tvarohu, 250 g múky, 125 g masla a 1 kávovú lyžičku soli, vajíčko na potretie, na strúhaný ejdam a podľa chuti sézamové, lanové alebo rastcové semienko. Na prípravu tohto jednoduchého receptu budeme potrebovať okrem soli len 3 suroviny, a to múku, maslo a tvaroh. Vo väčšine podobných receptov sa uvádza rovnaký pomer surovín. Mne sa však osvedčil tento recept s menším množstvom masla. Cesto poriadne spracujeme. Necháme ho odpočívať asi takých 10 minút. Cestičko si vyklopíme na pomúčnenú dosku a ešte raz rukami poriadne prepracujeme. Následne si cestičko rozdelím na dve polovičky a s menším kusom sa mi pracuje o mnoho jednoduchšie. Vyvalkám si veľmi tenučký plát, taký 2 mm. Pagáčiky vykrajujeme formičkami podľa vlastného uváženia a ukladáme ich na plech vystlaný papierom na pečenie. Vajíčko si poriadne rozšľaháme. A každý jeden kúsok pagáčika poriadne ponatierame. Posypeme syrom alebo semienkami. Pečieme na 190 stupňoch len 5 až 7 minút. Je ich potrebné sledovať, skutočne rýchlo môžu byť prepečené. Hotové sú vtedy, keď ich okraje začnú jemne hnednúť. Hneď po upečení ich prekladám na tanier, vtedy sú najlepšie. Fakt prudko jedlé. Môžete ich mať ako prílohu k všetkým krémovým či mliečnym polievkám, alebo aj ako snack pre návštevy. Vyskúšajte všetky varianty a uvidíte, ktorá je pre vás tá naj. Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.